No, jeden je prasknutý. To je pohroma. Ako ja teraz zoženiem takéto dosupravy? Mami, prosím ťa, veď svadba nie je zajtra. Toto sú poháre na zásnuby, moja zlata, a musia byť slávnostné. A čo si tak trháš to obočie, veď budeš vyzerať ako klaun. Ahoj, láska. Kde si, miláčik? Doma. Mama ma tu terorizuje. No, vďaka. Ja som sám v obchode. No, za celý deň tu ani noha nevošla. Ja, ale kebyže nemám tvoje fotky, tak ja by som sa umudil na smrť. A ktoré si pozeráš? Všetky si pozerám, všetky. Však ty si tá najkrajšia žena. No, na celom pohraničí. Čo pohraničí, však ty na celom svete si najkrajšia. Ani ty nie si na zahodenie šikovný, zlatý aj sexy hasič. Lidia? Hej. No a daj. Ahoj! Ahoj, moja prekrásna nevestka. Ako sa máš? Ženia? Počúvaj, a čo keby sme... Čo chce? Už takmer ako rodina večer sa stretli a dohodli za snuby. Počkať, ale my s Mikitom... Ženia, ahoj, tu je Mirka. Čau, čau. Prosím ťa, určite musíte prísť večer k nám. Dohodneme všetko ohľadne svadby. Chvála Bohu, svatka zlata, že sme na jednej vlne. Keby mi to nechali na naše deti, oni sú ochotní odbaviť tú svadbu u Sergeja v bare. Jaňku, môžem dostať Lidiu. Ale dostaneš ju a navždy. A teraz vydrž. Mirka, tam si? No, áno, počúvam. Počúvaj, a čo povieš na také svadobné menu? A? Taká jahňacinka. Toto je dôležité, choď preč. Jahňacinku, áno, jasné, môže byť, ale ja trvám na pečenom prasiatku. Mama, to je tak, naša svadba. Prestaň. Bude, počúvaj. A ja ešte donesiem klobasu svoju a prvým toľko. To bude také predjedlo, že tie hostia tak sa nažerú, že ošetríme na hlavnom jedle. Jasné, počuj, ja mám strašne dobrý recept na koláče. To musím vyskúšať. Aspoň bude na výslužku. Áno, počúvaj, ale na stoli dáme kvety tulipány. Ja ich mám zadarmo.